medzi Kastla a Beketovú New Yorkská polícia, ruky hore, sa postaví nový kolega. Nezašli by sme niekam na pohárik. A vyšetrovanie vraždy. Naomi bola jedna z našich top materiek. Sex na jednu noc, čo nedopadol dobre. Hovoríme o obeti či o Kastlovi? Bude oveľa pikantnejšie. Chudá mrcha tam nemala čo hľadať. Čakala by som od neho viac. Vtierka Castle v sobotu o 20:10 na Wow.